Je sa páči, veľci. Ďalší bod. Ďalší bod je súvisí s podaním žiadosti na štátnu povolenie a ministerstvo výstavby. Jedná sa o výstavbu komunikácie a technického vybavenia k rodinu v domom Fidele Škúrova, staré Dubovní. Vy ste tú lokalitu poznáte. Zabezpečuje sa tam miestna komunikácia a inženské siete pre 10 rodinných domov. Celkový náklad na toto akciu je 144 114 eur. Z vlastných prostriedkov potrebujem zabezpečiť je vo výške 113 024 eur. A predpokladáme, že získame dotáciu z ministerstva výstavby a regionálneho rozvoja o výške 30 120 eur. Tie vlastné zdroje sa myslí zdroje aj združené od individuálnych stavebníkov a investora, ktorý tak vyrobal územie. Pretože náš podiel tam je z toho Švédska podstatne nižšie. Čiže nie je 113. Nie. Ale to musí tak byť zabezpečené zdroje. Uznesenie tam musí ísť. To sú vlastné zdroje, ktoré my musíme garantovať. O nejakým percentom tam nie môžeme vedieť, keď sme nevieme. Nevieme to ešte, tak? Približne vieme. Predstavu vieme. Predstavu vieme, ale... Nemáme predstavu, dobre. Potom sa bude asi v tom momente. Potom dobre. Sa bude konkrétna situácia. Rovnako chceme využiť dotačné peniaze, lebo tá IBVčka sa rozbehla a naraz sa prišlo na to, že vlastne sú možné dotačné isté peniaze a nikto ich nežiada. Preto sme vykupovali tú cestu za korunu či za euro a preto vstupujeme my do dobudovania infraštruktúry. Ďalej, na BPTV, či čo to je? Rozvojový program, je signalizované zmeny, ktoré máme.